Čo sa mám aj tieto, mám to nové video. Dneska mám dres Lukakua. Rozhodol som sa, že natočím ďalšie video spoločné aj s Hexom. Čus! No a asi po koľko tých, po 6 mesiacoch. Veľmi Max. Dlho som už nenatáčal, no a ideme tie kuzla, lebo minule sa nám to nevydarilo, chápete, ak ste to videli, to video. No a ideme na prvé kuzlo. A máme tu tieto zázračné magické kruhy. Ty čo robíš? Teď. No a takže uvidíte, že sa ten kruh dostane sem. A je to tam. Možno neviete, ako som to urobila, ale teraz proste je to von. Takže prvé kuzlo máme zase. Takže máme tu druhé kuzlo aj s pohárikmi a touto červenou. Týmto. No a to si troška ďalej. Počkaj, ako? Tak. OK. Je to. No, dobre. Musel som to teda chvíľu praviť, aby ste to videli. Ešte no, troška, a ešte troška to daj. Takto, aby aj mňa bolo vidno. Aha. Vieš, dobre. No a ja si teraz zatvorím oči. A ja to premiesním. Počkaj, ticho. Vy to uvidíte. Toto sem. Tak to dáme. Tak, teraz sa uvidíte. Teraz uvidíte. Ah, fuj. Tak. Mám zamhleté oči, no a idem uhadnúť, kde to je. Takže vy ste to určite videli, ale ja som to nevidel, takže a je to tu. Áno. A ideme druhé kuzlo rovno? Nie, tretie. No tak tretie. Tretie kuzlo ide. Takže mám tu tretie kuzlo. Je to zase s pohárikmi a červenou guličkou. A teraz ukážem svoje kuzlo. Tak, takto. Hej, je to logicky tam. A teraz uvidíte, čo sa stane. No a teraz? Je to tu. A to není žiadne. Toto je naše kuzlo. Tretie? Áno, tretie. A môžeme ísť rovno na štvrté kuzlo. Máme ich všetky 7, takže máme ich celkom dosť. Dobre, takže ideme na štvrté kuzlo. Máme tu ďalšie kuzlo, takže máme tu šatku. Dáme ju takto, počkajte. Šatka, hej, tuto bude položená, ale vy ju nebudete proste vidieť asi. Dobre, vidíte šatku, hej. A teraz použijem svoju magickú sílu v rukách a pridám tam zajaca. No a ten zajac tam proste nejak precestoval, hej. Je tu zajac. Že pekné kuzlo. No a teraz tam precesoval ešte jeden zajac. Sú tu dvaja. Logika, nie? Počkaj, nie. Ideme na ďalšie piate kúzlo. Ideme na piate kúzlo, potom ešte dve, takže už bude koniec videa. No a takže máme tu kartové kúzlo, hej? Takže, počkaj, aha, dobre. Takže no, máme tu karty, hej, normálne karty, hej. A ja mu dám vybrať jednu kartu. Vyber si kartu. Teraz sa ja nebudem dívať, ty si ju zapamätaj a ukáž to im. Je to táto karta. No. Dobre, takže daj mi. Na koľko ju chceš preložiť? Dvakrát. Dobre. Dobre, sem. Raz. Dva. A teraz
teraz si tipnem, ktorá karta to je. No. A ja si myslím, že je to táto karta. Áno. Je to ona. Povedzte do komentáru, či je to ona, alebo si myslíte, že nie. No, takže ideme na šieste kúsok. No, ešte nie, aha, ale ešte dobre. Bude, ešte budú tri. No, nie, počkaj, teraz bude šieste. Ešte jedno skrát. Ja, dobre. No, takže ideme na ďalšie kúslo. Máme tu ďalšie kúslo s týmto malým palcom, hej? A o chvíľku vám to ukážem. Dobre, máme tu tento umelý palec a pozrite sa, že sa na dokonca trafím. No. No, mám to. Padol mi, presne. Mám tu umelý palec a vyťahnem ho. Dobre. A máme tu ďalšie kúzlo. O, posledné. Posledné, hej. No a ukáž to kúzlo. Takže musíš si tiež vybrať karty. Kartu. No, kartu. Teda, no, vybraj. Si. Tuto. Takže ukážeme vám, je to táto šestka. Je to táto šestka piková. No, to ma vidíš, že? Je to šestka piková. No, takže dám si ju sem. Takto. Tak. Dobre. A teraz zober si tú kartu. No. A je to iná. Je to iná karta. No. Tak, toto bol koniec videa. Ja dúfam, že sa vám to video páčilo aj s Hexom. No a je tu koniec. Dneska možno ešte natočíme nejaké video. Neviem podľa času, ako to vyjde. Ale no aj, a čau. Aj Hexa sa s vami lúči. Čus.